Tak ja vás tu všetkých vítam na prednáške z takej trochu z praktickej sféry, ktorú som zažíval a v podstate stále zažívam. O problémy auskej hernej žurnalistiky, lebo v hernej žurnalistike hovorí veľa ľudí. Volám sa Marek Čabák. Bezmála 9 rokov som pracoval, respektíve stále pracujem s menšou pauzou ako herný recenzent v českej relácii Indian. Popri tom vlastne už 2 roky riešim s kolegom, ktorý tu nesedí, lebo zrovna straší v domove dôchodcov ľudí. Reláciu Popcast, ktorá nie je len o počítačových hrách, ale zároveň rieši aj popkultúru ako komiksy, filmy, ostatné veci. K tomu mám už doštudovanú žurnalistiku, čo teda mám to zavesené na záchode, že aspoň teda mám peknú tapetu. No a popri tom robím pár bokšných projektov, okrem iného som posledný rok strávil tvorbou relácie pre jednu televíziu o počítačoch a informačných technológiách a takýchto veciach. Takže ako pár vecí mám zažitých, nie je toho zase nejako veľa, ale za tých 9 rokov sa toho celkom nazbiera. Na začiatok teda všeobecne, čo je to tá herná žurnalistika? No technicky je to publicistika. Lebo nazývame to herná žurnalistika z toho dôvodu, že v angličtine sa to volá video game journalism, lenže oni žurnalizm majú trošičku inak ako my. U nás v podstate žurnalistika a publicistika sú dve rôzne veci. Sú to súvisiace veci, ale rozdiel je v tom, že žurnalistika je čisté informovanie, čisté spravodajstvo, bez nejakých emocionálnych záberov, bez osobných názorov. Naopak publicistika, tam patria žánre, ktoré už vyžadujú osobné zainteresovanie autora, názor autora, alebo vlastne už nejakú podrobnejšiu analýzu, ktorú, že už to nie je len čisté podávanie informácií. Medzi tie publicistické žánre patrí napríklad aj recenzia, ktorá je jednou z východiskových žáner práve v hernej žurnalistike. Čiže ono sa tomu hovorí aj u nás herná žurnalistika z toho dôvodu, že v angličtine majú len journalism, oni niečo ako publicistika neriešia, oni to všetko dávajú pod jeden pojem, ale preto vlastne to znamená pojmom technické, je to publicistika, je to pomerne rozsiahla téma, nebudeme sa jej venovať ako takej celkovo. V podstate celý ten hlavná linka hernej žurnalistiky je tzv. Reveal preview cyklus, čo v praxi znamená, že reveal informácie o nových tituloch, o chystaných tituloch, o nových veciach. Preview, keď už je teda tých informácií viac, tak sa dávajú do nejakých väčších súvislostí, robí sa z toho nejaký väčší výstup, súvislejší výstup, zhustený výstup. A review teda na konci, keď už daná vec, teda v našom prípade hra, sa dostane do obchodov, alebo tesne predtým, než sa dostane do obchodov, tak teda je zhodnotenie, teda ako to vyšlo, či sa stalo to, čo sme očakávali, o čom sme už informovali predtým, alebo nie. Neskôr sa k tomu pridali reportáže, pretože žurnalistika herná rástla spolu s tým, ako rástol herný priemysel. A keď vlastne sa herný priemysel ako taký začal brať vážnejšie postupne, tak sa vážnejšie začala brať aj herná žurnalistika. Čiže s tým, že keď si šlo len o hry, postupne začínali vznikať aj akcie okolo hier, začínali sa v podstate, ako teraz už máme bežne, že je E3, je Gamescom, sú takéto veci. To vlastne úplne na začiatku tých 70. rokov nebolo, ale postupne sa to nazbieralo a s tým teda sa do tej hernej žurnalistiky dostali aj ostatné žurnalistické a publicistické žánre, ako práve trebárs reportáž. U nás, v našich končinách, herná žurnalistika je zvyčajne full-time job, bez full-time platu, niekedy bez akéhokoľvek platu. Záleží od toho, aký projekt chytíte, či ste v niečom, čo funguje dlhoročne, ale problém je, že už aj tie dlhoročné projekty strácajú dých veľakrát. Takže ako zvyčajne ľudia, čo robia toto, tak sú predovšetkým nadšenci a nerobia to z nejakého dôvodu, že by sa na tom nabalili. No občas sa stane, že fajno, tak tú hru, ktorú si zrecenzoval, si môžeš nechať, čo mi je na nič, lebo už som ju dohral, ale mám ju, alebo ju nestíham hrať, lebo musím recenzovať ďalšie a popri tom ešte riešim skutočný život, ako keby sociálny alebo prácu. Čiže väčšina, v valnej väčšine prípadov, minimálne u nás v Česku, na Slovensku, sú hlavne tá novšia generácia herných redaktorov, sú ľudia, kto to robia len čisto nadšenie. Teraz nehovorím o redakcii pôvodného skore levelu, ktorý jednoducho vtedy sa to ešte dalo nejakým spôsobom, lebo k tomu sa ešte dostaneme, teda, že vtedy to fungovalo trochu inak. Ono sa to mení v podstate časom celé.
V súčasnosti už málo kedy naozaj sa dá z toho niečo finančne mať. Sú také weby, sú také servery, ale nie ich veľa. Formy hernej žurnalistiky. Tie formy sú klasické, hej. Máme print, audiovizuálnu formu, rozhlas ani veľmi nie, teda, lebo však ako v rádiu budete hovoriť, tá hra má parádnu grafiku. Z printu u nás začínali veci ako Excalibur v roku 1990, Hráč v 93. Skore a Level, to sú asi tie najznámejšie pre, ešte aj pre súčasných hráčov, v 94. 95. V zahraničí začínali videohrné časopisy už v 70. rokoch, pretože tie sa teda zameriavali vtedy na arkády predovšetkým. Neboli to ešte čisto časopisy zamerané na videohry, väčšinou to boli len témy, ktoré boli súčasť časopisov riešiacich informačné technológie. A potom v 80. rokoch vznikli napríklad Computer and Video Games vo Veľkej Británii, Famitsu v 86., ktoré vychádza dodnes, tiež Electronic Gaming Monthly v 89., taktiež vychádza dodnes, áno. Ono ich bolo veľa, to sú len náhodné príklady, Bit tam bol tiež. Ako ono ich bolo viac, len všetky som ich sem nedával, lebo to sú len také tie príklady, že som si myslel, že aj ľudia, ktorí sú povedzme mladšieho ročníka, že tieto by mohli poznať. Hej. To som vytiahol prvé čísla vlastne niektorých tých našich, mimochodom z webu oldgames.sk, celkom pekný web, okrem starých hier vlastne má aj databázu práve pôvodných herných časopisov. No, neprišiel inak, práve, že dojde a nedošiel. No, nevedia, či sa mu oplatí dojsť alebo nie, ale nakoniec nedošiel. Mi ešte písal ráno, že nepríde. Ale tak ho tu spomínam, lebo vlastne on tento web pekne rieši a má tam aj databázu práve starých časopisov herných a Discmagov, k tým sa ešte dostaneme. Takže koho by to zaujímalo, tak na to nájde naozaj aj oskenované články a podobné veci. Čiže toto sú prvé čísla Levelu a Skore. Tí, čo sú teraz zvyknutí na ten neskorší dizajn, tak vidia, že to vyzeralo úplne inakedysi. GameStar ten bol neskorší, ten už má trochu, to už bolo druhá polovica 90. rokov, ten už vyzeral trochu lepšie. A samozrejme hráč, ktorý v prvom čísle sa rozhodol, že urobí klasické noviny, klasický novinový formát, čo tiež je ako zaujímavé. No a potom samozrejme televízia. V televízii na Slovensku to bolo také divné, lebo na Slovensku boli televízie väčšinou relácie zamerané na deti, no Maxihru si pamätáme tak maximálne, hej. Potom Fialová mala nejakú reláciu s Pročkom kedysi dávno, čo tiež mali decka v štúdiu a boli to také polosúťažné a vyhrávali VHS kazety. No a potom ešte mal Jaro Filip, mal ešte na vlastne za počiatkom 90. rokov, on bol veľký propagátor počítačov u nás, tak on vlastne mal tiež s deťmi reláciu a tam ich normálne učil, aký, čo je to bit, čo je to byte, aký medzi tým rozdiel, ako sa programujú tie prvé počítače. V Česku vznikol Gamepage, ten sa držal pomerne dlho, neskôr ho už potom prevalcoval internet. Ten vyzeral nejako takto, kto si nepamätá alebo nezažil. Ja osobne som ho tiež veľmi nezažil, lebo u nás sme české kanály nechytali. U nás doma, ja som sa skôr dostal k internetu ako k satelitu. Čiže ja som Gamepage zažil už vlastne len tie posledné diely, keď už pomaly odchádzali z obrazovky. Toto je vlastne už tiež z tých neskorších, keď už mali virtuálne štúdio. Tam je problém, jeden čas vlastne Indian, kde som ja robil, tak my sme tiež bežali na českej televízii, ak nie ako na českej televízii, ale bola to česká celoštátna televízia 5, tuším. A teraz ešte tam bežíme tiež, ale už v trochu zmenenom formáte. Problém s televíziou je, že jeden zásadný problém je, že hráči nemajú potrebu pozerať televíziu, pretože majú všetko na internete, keď už hlavne tá nová generácia hráčov. Preto vlastne televízne relácie v televízii klasickej majú problém. Lebo v Primakulu sa to teraz snaží riešiť, keď si zoberiete, že v podstate boli Aliho parťáci, čo bola vec, ktorá bežala na internete a oni to pretiahli bez nejakých zmien do televízie, lebo však decká budú pozerať, veľmi im to nevychádza. Ale to isté, že oni často pracujú s youtubermi, pretože decká budú pozerať, keď príde Fety odmoderovať nejakú kravinu. A ono ako zaberá im to, ale nie je to nejaké reálne riešenie. Je to len vlastne preťahovanie publika z internetu na istú chvíľu pre televízne obrazovky, ktorí sa tam aj tak nevrátia, pretože keď ten youtuber tam nebude, tak oni tam už nebudú zase tiež.
Čiže to je prvom, potom sú herné televízie. V zahraničí máme treba Spike TV, to je známa herná televízia. Tam nemám veľmi prehľad, aké sú všetky herné, ako priamo že herné televízie. Viem, že na satelite som niečo našiel, ale už neviem, ako sa volala. No a bola potom česká, bola PG24, tam sme my začínali s Indianom ešte predtým, než fungoval poriadne YouTube. Tak my sme vlastne začínali s hernou reláciou na PG24, ktorí mali vlastné štúdio, vlastný streaming. My sme tam potom vlastne došli, prvý rok na nás nepozeral nikto a druhý rok sme im zhadzovali servery, lebo ako to bol pomerne veľký boom v tom čase, to bol nejaký 2007 rok, lebo na internete sme boli prví, čo robili hernú reláciu, ako normálne videorecenzie a hernú reláciu celý, to sme mali ešte hodinový formát naživo, čiže všetci ešte komentovali, zhadzovali sa tam chaty, zhadzovali sa tam servery, museli kvôli nám kupovať nový server. Čo je taká pekná spomienka do dnes, že ešte v čase, keď neexistoval YouTube, tak sme fungovali takto. Respektíve on bol YouTube, ale vtedy dával 240p videa a nefungoval tak ako dnes. Weby, tam je ich veľa, ako Bonus Web, Eurogamer, Heli.cz, Zing, Gamesite, Czech Gamer, zo zahraničných Polygon, Kotaku, Gamasutra, IGN. IGN, ktorý dokonca momentálne rieši, že pokrýva celý svet, že má ešte čiastkové redakcie v každom štáte. Takže dostaneme sa k Dismagom. Dismagy boli v podstate fan produkcie, väčšinou fan, ako mne to inak trochu blbe hovoriť, lebo tu vidím staršie ročníky, ktoré si to pravdepodobne pamätajú lepšie ako ja, ale tak domácu úlohu som si spravil. Opäť Dismagy boli teda magazíny distribuované na disketách najskôr, neskôr. Klan, ten dokonca bol, že už na CD vychádzal, tí boli frajeri, že v 96. či 7. robili CDčka, pekne potlačené. A to boli, oni to vyzeralo takto nejako, to boli v podstate texty, články v nejakom druhém interfejsu, ktorý počítač vedel spustiť a mohli ste si to doma prečítať. No a my vidíme, že vlastne to bolo niekde na pohraní ešte DOS a už toho grafického rozhrania Windowsackého, že to boli softvery, pripravené tam boli veci ako FireMark, to robil práve ako FireMark robil Error Code, práve Guru, Bonus, Parenište dokonca bolo súčasť Klanu, keď Klan vychádzal, tak oni potom jeden čas dávali priestor aj Parenišťu. Na DVD-čkách a CD-čkách skore a levelu sa objavovali niektoré z týchto diskmagov. A to boli väčšinou fanošikovské produkcie, ale každopádne je to herná žurnalistika, preto to sem zaraďujeme. No a ako som povedal, teda v rozhlase toho veľa nie je, aj keď Malíček má v Slovensku rozhlase nejaké také veci, ale tak v rádiu nebudete hovoriť, že wow, pozrite sa na tú grafiku, hej. Špecifika online publicistiky, toto je náš geniálny web, ktorý už asi 3 roky potrebuje opravu. Pretože sme sa sústredili teraz okolo YouTube a teraz sa rieši zase, že web potreba opraviť. Pri online publicistike to je teda vec, ktorou ja robím tých 9 rokov, lebo my sme rovno začali robiť na internet. A tam je jedna špecifická vec, ktorú nemali tlačené médiá a ktoré nemala dokonca ani televízia svojho času. Ani teraz ju nemá v takej forme ako ktorékoľvek online médium. Zvýšená interaktivita s divákom. To je strašne dvojsečná zbraň. Pretože na jednej strane divák má väčšiu potrebu sa vrácať k obsahu, keď vie, že môže reagovať, poviem sa, toho komentára. A ten komentár sa veľakrát môže objaviť spätne vo vysielaní, alebo naopak, že vlastne je to taká priamejšia interakcia medzi divákom, medzi recipientom a vysielačom obsahu. No ale zároveň to je, otvára dosť veľké problémy z pohľadu, keď zo strany divákov vlastne prichádzajú trebárs neopodstatnené kritiky alebo spamy, podobné veci, s ktorými treba nejakým spôsobom sa vysporiadať a čokoľvek človek spraví je väčšou zle. Čiže tam je teda problém naozaj riešiť práve tú interaktivitu, že odkiaľ pokiaľ dáme hranice, akú dáme veľkú voľnosť, lebo na jednej strane buď sme potom despotovia, že ničíme slobodu slova, alebo na druhej strane tam robia bordel jedni užívateľia a druhým sa tam kvôli tomu nechce chodiť. Strašne tenký ľad. Ale jedna výhoda, čo je, tak to je internetová komunita, čo opäť klasické médiá niečo takéto nemajú, a to je komunita, ktorú dokážete vyrobiť, keď máte online publicistiku, či už okolo textového webu, alebo okolo, ako v našom prípade, relácie.
že to, že vlastne ľudia sa radi vracajú a ľudia postupne začnú interagovať medzi sebou, nadviažu nejaký druh vzťahu založený na tom, že všetkých nás baví toto isté a všetci sledujeme toto. Takže majú niečo spoločné a to vytvára vlastne takú tú združenú komunitu, ktorá potom podrží vás spätne, keď máte problémy, čo sa nám viackrát stalo, že tá komunita vás podrží, či už názorovo, či už verejne na internete, alebo trebárs aj tým, že keď sme skúšali robiť startovač, keď sme vyberali na nové štúdio, ja som rád, ako kašli na to, to sa neoplatí, sme chceli, že vybrať 20 000 a v priebehu prvého dňa im spadli stránky, pretože všetci ľudia, čo nás dovtedy sledovali, tam fakt išli a prispievali. Nakoniec sme vybrali 5-násobok toho, čo sme chceli, práve preto, že ľudia naozaj po 5 rokoch, čo to sledovali, či po 6, tak nejako sme to robili, si povedali, že OK, ako je na čase, že rád to sledujem, robia to pre nás 6 rokov. A tak vlastne veľa ľudí sa našlo takých, čo rozhodli, že áno, prispiejem im, že nech je nové štúdio, nech je všetko. Čo som sám osobne nebol prekvapený, lebo som neveril tomu, že sa to môže stať. Problém na internete jednej veci ešte, potrebujete zaujať. Problém internetového diváka, ktorému sa ešte budeme venovať, je, že má strašne krátky, strašne slabú koncentráciu, má problém sa koncentrovať na video dlhšie ako 3 minúty. V tom prípade musíte vytvárať videá, ktoré nesmú byť príliš dlhé, musia byť dostatočne zaujímavé, musia byť dostatočne rôznorodé. Je to zase tvorba iného obsahu, ako teda v prípade televízie, kde ste si mohli kedysi dovoliť 30-40 minútovú reláciu a ľudia to pozerali, lebo čo iné mali robiť, keď internet ešte nebol poriadne a keď aj bol, tak bol taký pomalý, že vám to ledva stiahlo JPGčko. Čiže to je to, že s príchodom vysokorýchlostného internetu, s príchodom nových technológií, zrazu sa musel úplne redefinovať formát videa pre internetového diváka. To isté platí forma, obsah, čiže samozrejme forma by nemala slúžiť obsahu, naopak tiež obsah nesmie slúžiť forme, musí sa tam nájsť nejaký ten balans medzi tým, aby to bolo aj vizuálne pôsobivé, zaujímavé a zároveň, aby to obsahovo nebola kravina a hovadina, čo sa teraz úplne bežne deje. Predsa len sme relácia, robíme v prvom rade, sa snažíme informovať, aj keď je to ten infotainment, že teda informujeme zábavnou formou, ale tie informácie tam musia byť, nesmú to byť hovadiny. Čiže tam treba konštantne hľadať ten vlastne rozdiel. Toto je napríklad práca s komunitou z mojej strany. Sú tam oveľa horšie veci, oveľa horšie komentáre. Toto bola skôr taká vtipná vec, že mal som v recenzii, to som robil tuším, Deserts of Karak najnovší. A umelá inteligencia tam robila blbosti, tak som si natočil, ako sa tam oni krútia dookola v kuse, lebo nevedeli, pathfinding bol úplne v keli, nevedeli ma nájsť. A dal som im tam také vína, že ako sa tam zabávajú, skrátka 20 tankov sa tam krútilo dohromady a nevedeli ma nájsť, ja som bol 5 metrov od nich. A tak som to tam dal a niekto na to reagoval, že vy, tak som odpovedal vy, a že kto odpovedal na všetky tie komentáre a v ten deň som odpovedal na všetky komentáre, ja tak som napísal ja taký, ja tiež, samozrejme napísal to všetko ja. Ale aspoň majú srandu v dedine, no. Potom je zase výhoda, že keď vlastne im odpovedáte na komentáre tiež, zase vracajú radi k tým videám, lebo vedia, že ako nám záleží na divákom, že nám na nich záleží aj na ich názore a že vieme s nimi urobiť aj blbosti, keď ich to zaujíma. Toto je naša pôvodná redakcia, ešte keď sme moderovali jednu E3, teda moderovali, komentovali jednu E3, ešte v starom štúdiu PG24. Aké boli tie začiatky, alebo respektive aké sú začiatky, keď si chcete teraz vytvoriť hernú redakciu, hej? No, teraz je to minimálne po tej technickej stránke ľahšie, ale tie ostatné veci tam ostávajú a to je problém s redakciou. My keď sme začínali, nikto z nás nebol novinár, nikto z nás nemal skúsenosti, my boli všetko stredoškoláci. My sme boli magori, čo sa stretli na jednom vývojárskom fóre, kde sme sa učili vyvíjať hry spolu a posielali sme si navzájom projekty a neviem čo. A zrazu vlastne šéfa vtedy oslovila tá PG24 televízia, lebo on robil pár videí z tých freeware hier, čo sa na tom fóre vytvorili a predstavovali ich tam vo videoforme. Povedal, že nechceš to ako robiť ako reláciu? A on povedal, že dobre. A vznikol Freeware World, ktorý vlastne riešil len freewareové hry. Asi rok to fungovalo a potom sa rozhodlo, že poďme do tej komerčnej časti. A tam vznikol Indian, čo inak názov je strašne divný, ale ono je to od slova Indie, ako nezávisle, že sme boli nezávislí strašne celých 6 rokov. Bolo nám to na dve veci, ale boli sme. Vlastne na začiatku bolo práve to, že on si po 4-5 dieloch uvedomil, že on to sám s jedným kamarátom nezvláda ťahať. Hodil na fórum oznam, že hľadáme nových redaktorov. Ja som sa samozrejme prihlásil, lebo už vtedy som vedel, že chcem sa venovať vlastne žurnalistike, respektíve týmto veciam. Bral som to ako, že to je taký fajný skok, že naberiem pár skúseností, nie? No,
My sme sa sami učili na vlastných chybách. Nám to nemal kto vysvetľovať vtedy, čiže ako tie prvé 2-3 roky my sme mali fakt strašné veci, strašné obsahy. Ľudia to žrali, lebo nebolo veľmi konkurencia, nebolo veľmi čo iné pozerať v takej forme ako my. Teraz nevravím o printoch, lebo vtedy skoré level tiež ešte zažívali ten zlatý vek svoj stále. Ale a ostatné časopisy, ale weby boli, ale nikto nerobil audiovizuálny obsah, nikto nerobil reláciu, okrem GamePage na ČT, nebolo nič na internete. Čiže ako komunita tam vznikla, ale fakt, keď sa na to pozrie retrospektívne, to po obsahovej formálnej stránke, bolo to zlé. No a, ale postupne sme sa naučili na vlastných chybách. Problém je v tom, že keď aj teraz robíte niečo, vždy musíte počítať s tým, že si musíte vycvičiť redakciu, lebo na začiatku nikto nikdy nevie pracovať s hlasom, nevie písať texty, nevie. Ja som sa vlastne učil robiť recenzie, takže ja som si čítal cudzie recenzie na tú istú hru, viaceré recenzie, sledoval som, čo sledujú tí recenzenti na tom, čo si mám všímať. S hlasom som sa učil pracovať, lebo my sme robili ten, že my sme si napísali text, my sme si sami ten text nahrali, sami sme nahrali zábery hry, sami sme to zostrihali, každý redaktor robil celú tú svoju prácu sám. Ďalší problém, chýbajúca technika, silný železobetón, to je jednoducho, že potrebujete silný komp, lebo to nie je, že si hodíte na maximum, seká vám to na 2 FPS a odfotíte screenshot, aká pekná je tá hra. Takže musíte mať 25 FPS na video pri relatívne pozerateľných nastaveniach, čo bol niekedy problém, lebo ono to niekedy dokázalo zastarať, niekedy bola problematická optimalizácia. Celkovo chýbajúca technika na streamovanie, na vysielanie, hlavne v tých začiatkoch, v tom 2007-2008, to bol problém z toho dôvodu, že naozaj YouTube nefungoval tak ako dnes, že teraz si poviem, nech si robí reláciu, založím si YouTube účet, mám reláciu. Vtedy to ešte nebolo, v 2007 naozaj ešte YouTube nefungoval tak ako dnes, to bola len platforma, že a dal som si tam video Zozo, to je moje video, pozrite si kamaráti. Neboli nejaké iné platformy v tom čase takéto ešte. Dailymotion sa tiež iba vyvíjal, v tom čase Vimeo bolo také noblo, že tam sa všetci platili. Čiže tam, keď niečo čo takéto človek sa robí, tak musel mať vlastnú techniku, vlastné riešenia veci. Bolo to náročnejšie, vtedy bez týmu sa človek nepohol. Ďalej, peniaze, to je dodnes problém, tam jednoducho vždy do niečo treba vraziť, vždy treba tamto sa pokazí, tamto treba vymeniť, tam zóny, averka odíde, no tak musíme novú kartu kupovať a tak. A ukecávanie distribútorov, to je problém hlavne na začiatku. Keď začínate ako nový herný projekt, tak CNEGU asi nepresvedčí o tom, že je fakt dobre, keď vám poslali nejaký Steam kľúč alebo čo, že potrebuje zrecenzovať. Mimochodom, ten Steam kľúč je tiež super vec, lebo kedysi to nebolo, kedysi ste buď dostali krabičku, ešte v tom čase, keď sme mi začali, ešte Steam nefungoval, on prišiel až. My sme o ňom informovali ako o novinke v niekedy, už neviem, kedy presne ani, ale my sme o ňom informovali ako o novinke o nejakom druhom, treťom roku našej existencie, čiže na začiatku fakt buď vám poslali krabičku alebo takéto veci a bol problém získavať tie hry, zháňať ich, veľakrát sa museli kupovať, lebo jednoducho čo už, hej. Potom už, keď sme sa dostali na tú úroveň, že dobre, mali sme nejaké revenue, mali sme nejaké pozretie a už sa to ľahšie dávalo, že dobre, tak vám pošleme, lebo ako vieme, že to budú ľudia pozerať. Začiatky sú, potom samozrejme technické zázemie, to je to, čo som hovoril, že ten YouTube, tie streamy, to sa všetko muselo riešiť od nuly v podstate. Dokonca sa nastalo, keď sme jeden rok komentovali E3, tak sa nám nejakí Turci nabúrali do streamu a vysielali tam porno. A my sme to rýchlo museli riešiť, blokovať ich a oni sa tam furt vrátili naspäť a 10 minút do prednášky Sony a nám tam furt bežalo porno, my sme to museli vypínať. Takže ako takéto veci sa tam udiali, lebo ten systém nebol dosť zabezpečený, lebo sme zistili, že aha, PG24 má úplne naprd zabezpečenú sieť a ktokoľvek sa nás môže nabúrať. A doskoro sme si to všimli, takže sme za 10 minút vytvorili, či za 15 minút tam vytvorili nejaký hotfix, že aby to jedno vysielanie prebehlo a potom bude nejaké dlhodobejšie riešenie. Takže ako veselé to bolo veľmi veľakrát. Na sa pozrieme na to, aké vlastnosti by mal mať redaktor. Samozrejmosťou je všeobecný prehľad o hrách. Hej. To veľakrát aj teraz, keď riešime nových členov do redakcie, tak nám prídu, že no ja rád hrám hry, neviem čo, no to, ale ja hrám len strieľačky. Super, pecka. A čo my s tým? Lebo jednoducho, jasné, neočakáva sa, že teraz sa bude hrať úplne všetko, čo kedy vzniklo, ale minimálne mať aspoň pár adventúr odohratých, aj pár RPGčiek odohratých, aby ten prehľad bol približný, že dobre, viem, že fajn, teraz keď povieš, že Assassin's Creed, tak to asi nerobil Eidos, hej? Asi to robil teda Ubisoft, dobre vedieť.
to sa potom dá takých, že keď už sú akcie a takéto, tak potom zrazu, keď zistíte, že tí ľudia sa nevyznajú, nemá ani, ako áno, človek sa občas kopne, to sa stáva, hej, ako mne sa na poslednej E3-ke podarilo zameniť si Square Enix s Konami, hej. Však japonská firma, stane sa, dobre, ale opravil som sa hneď, ako som si to všimol. Ale akože potom povedať, že neviem, že to je Hideo Kojima, tak to je napríklad problém, hej. Musím aspoň mať približný prehľad. Veľa hier na tachometrii, to je výhoda hlavne vtedy, keď teda človek už recenzuje a vie, má to s čím porovnať. Pretože no jednoducho recenzia je založená na porovnávaní, predsa len porovnávame s inými hrami z daného žánra, alebo so staršími titulmi tej istej série. Alebo keď nie je s čím porovnať, no tak minimálne musím mať prehľad o tom, že čo som všetko odohral, ako sa hralo toto a či je toto fakt také iné alebo nie. Analytické schopnosti sú samozrejme dôležité, že keď to hrám, tak to nie je len, že hrám, ale premýšľam, prečo ma to vlastne baví, alebo prečo ma to nebaví, alebo prečo už 4-krát vyhadzujem myšku monoknom. Samozrejme, tam potom je problém ale v tom, že keď človek už nehrá vec na recenziu, ale hrá len tak, že našiel si ten čas a hrá, tak zrazu analyzuje každú kravinu už aj koľkokrát, keď hrá len tak a hovorí si, no keby som to hodnotil, dám tomu toľkoto, ale prečo nad tým vôbec uvažujem, keď som sa prišiel len zabaviť? No ale to už je taký, že to sa potom dá nejako. K tomu, s tým súvisí odosobnenie sa. To je veľký problém, keď niekto recenzuje treba z hru zo svojej obľúbenej série a má strašný problém tomu dať potom objektívne hodnotenie, pretože však to je predsa Final Fantasy, to nemôže byť zlé, hej? Ale no môže byť, ak je to zlávené zlé. A to isté sa deje, keď niekto hrá len tie strieľačky a hrá Call of Duty, každý diel, ktorý vyjde, potom ide recenzovať Call of Duty a no ako ona je to technicky tá istá hra, čo ako hráčom vadiť nemusí, ale to neznamená, že tomu máš dať 95%, keď to na tých 95% nemá. Ako nie, že by sme percenta už riešili, ale jednoducho treba sa vedieť rozhodniť. To sa stáva bežne občas, že nejaká hra človeka nadchne tak, že je prehúči hodnotenie. Občas sa to stane každému, ako, čo už len aby sa to nestávalo pravidelne. Odosobnenie sa pomáha aj v tom, že keď má človek v reálnom živote sračky a potrebuje splniť deadline, tak jednoducho splní deadline. Čo zase záleží od toho, ako to funguje. Napríklad funguje tak, že keď mám v reálnom živote sračky, tak ja sa zahrábem do roboty, takže som rád, že mám čo robiť vôbec. Písanie, to je dôležité. Ľudia myslia, že až keď robím videorecenzie, nemusím vedieť písať. No prdlajs, musíš vedieť písať lepšie ako tí textoví, pretože na rozdiel od nich má človek, ktorý robí audiovizuálne, oveľa menší rozsah, do ktorého musí narvať čo najviac informácií, musí to spraviť tak, aby to nebolo monotónne, musí to spraviť tak, aby to bolo zaujímavé, musí sem tam hodiť frky, aby to nebolo úplne nudné a všetko musí zmetiť do 3, možno 4 minút podľa toho, koľko tej hre venujeme času. Na druhej strane, keď človek píše len do textového, tak môže napísať recenziu na 2 strany, gigantickú epopej o tom, že ten Skyrim je fakt skvelá hra, ale že sa nechytá trebárs na tamto, alebo o tom, že čo všetko sa odohrávalo za posledný mesiac vo WoWku, čo sa dialo v Skorke, že každý mesiac bol na stranu len toho, že čo bolo vo WoWku za posledný mesiac, čo sa odohralo. No, pri audiovizuálnej máte oveľa menší rozsah. Zároveň to musí byť napísané trochu inak, a síce tak, že keď to človek číta, aby to dobre znelo. Čiže to písanie je potrebné v akejkoľvek forme hernej žurnalistiky, človek skrátka musí vedieť písať. Opäť dodržanie rozsahu, či už tej videoforme alebo textovej, jednoducho nemôžem písať recenziu na 10 strán, kto by to čítal. A tiež dodržiavanie deadlineu, aj keby sekery padali 3 dni, nespíš, deadline musí byť. Čo ešte, kým je to na webe, tak tam sa ešte dá povedať, že dobre, vyjde o deň neskôr ten článok. Ale keď robíte pre televíziu, čo my sme veľkú časť robili pre televíziu, tam skrátka sa ten deadline musel splniť, lebo keď sa nesplnil, zrazu chýbali 3 minúty obsahu do 27-minútovej relácie a bol prúser, lebo museli sa tie 3 minúty vyplniť, lebo museli sme dodržať presný čas na vysielanie toho dielu. Teraz vlastne už sa rieši, ten deadline je taký jemnejší, lebo v podstate už rozbijame obsah na viac videí na YouTube a do televízie vlastne robíme len ten zostrihaný content celý. Ale aj tak stále ten deadline treba dodržať, lebo keď nie je, no tak zase niečo dá do tej telky. Alebo zase keď sa slúbi, že recenzia vyjde vtedy a vtedy a nevyjde, tak je to problém. No a toto je jeden problém, ktorý mali predovšetkým mladší redaktori u nás, niektorí, ktorými sme sa už potom rozlúčili, že človek nikdy neprestane byť redaktorom, ani keď je na akcii, ani keď je niekde na verejnosti, ani keď ho niekto osloví na ulici.
Jednoducho, čokoľvek, komukoľvek poviete v nestráženej chvíľke, tak môže byť použité proti vám v najmenej vhodnej príležitosti. Čiže tam ako na to si treba dávať strašný bacha. Čomu sa dostávame k tomuto? Toto asi mnohí z vás poznáte, neviem či nie. Problémy recenzenta, to už sme hovorili, zaujatosť, príliš vysoké nízke hodnotenie. Stalo sa mi to asi pri jednej hre, že som retrospektívne, keď som sa na to pozrel, tak som uznal, že fakt som dal príliš vysoké hodnotenie tej hre, že tá hra si tak veľa nezaslúži. V konečnom dôsledku, áno, bola to hra, ktorá bavila, bola dobrá, za tie peniaze stála. Aj tak ma štvalo, že to konečné hodnotenie som mal dať nižšie. Že nebol to nejaký veľký problém, ale akože niekto, kto si číta len tie hodnotenia percentuálne alebo takéto, tak jednoducho mohol byť tým klamaný. Ďalší problém, to je tiež nízke, že keď niekto si povie, že tá hra je skrátka kravina, tak tomu dá nízke hodnotenie bez ohľadu na to, aká tá hra v skutočnosti je. Neskúsenosť hrou, žánrom, sériou, to sa môže stať, keď vám dajú recenzovať štvrtý diel nejakej známej série a vy ste zrovna ten hráč, ktorý tú známú sériu vôbec nehral. Dá sa to vyriešiť, ja to väčšinou riešim tak, že keď už teda, že musím zrecenzovať niečo takéto, tak si nájdem recenzie na predchádzajúce diely, pozriem si, o čom tie hry boli, čo im vytýkali, čo bolo dobre a na základe toho sa viem aspoň odraziť, že čo môžem čakať od tohto dielu. Ale to je už ono je najlepšie, keď sa vlastne dávajú, keď už sú série, tak keď sa to dá hráčovi, alebo redaktorovi, ktorý už niečo predtým hral. Problém je aj keď je so žánrom, hej, že keď máte niekomu, kto hrá predovšetkým MMOčky a dáte mu hrať adventúru, pričom adventúru v živote nehral, tak to nevie adekvátne zhodnotiť s väčšinou. Veľký problém je, keď divák, fanúšik má potrebu sa vyjadriť, on je hlavný problém so simulátormi, lebo simulátory sú väčšinou strašne odflaknuté hry, ale majú strašne silné komunity, ktoré pre niektorých je to svätý grál. Nám sa to stalo pri Farming Simulatore 2015. Bola to technicky strašne nedoladená hra, nedotiahnutá hra, ktorá, dobre, no tak keď baví človeka, ako proti tomu ja nič nemám, ani nikto z nás proti tomu nič nemá, ale tá hra bola zlá. Akože po technickej stránke bola fakt, že zlá, nevyladená. Tam sa diali, že tam sa zasekávali traktory do textúr a fyzika niekde úplne, že to tam vylietávalo na mesiac. No, ako vrchol tej recenzie bolo, keď hrali so šutrom ako vybijanú, že s radlicami sa obhadzovali so šutrami. Alebo keď si robili demolition derby s tými traktormi a radlicami sa tam naberali a tak. No a oni nám strašný taký shitstorm my sme mali v komentároch pod tou recenziou, ako tá hra si to zaslúžila. Ale mala tak silnú komunitu, že taký shitstorm ja som nezažil za tých 9 rokov pri ničom inom ako pri Farming Simulator 2015. Potom to isté, keď sú strašne zlé hry a musíte to zrecenzovať, pretože ich musíte varovať, nekupujte si to. A potom trpíte pri hrách ako Barbie a 12 tancujúcich princezien. Mám dodnes na to čerstvé spomienky a občas sa budím s krikom v noci. No a oni potom dokonca chceli, že aby som to streamoval, tak som potom na Valentína streamoval celú hru Barbie a 12 tancujúcich princezien a tieto hovada to pozerali. Že najlepší valentínsky večer pozerať 3 hodiny na Mareka, ako streamuje Barbie a 12 tancujúcich princezien. To bola hra, kde sa tancovalo, technicky bola strašná, bol tam strašne otravný papagaj, ktorého si mali chuť zasrieť, ale nemohli ste, lebo to bola hra pre deti. No a toto je strašný problém, to je vlastne tzv. Doritos Gate. Hodnotenie za úplatok alebo príliš veľa product placementu. Je to vec, ktorá sa dohrala medzi Geofom Kniglim, to je tento chlap na obrázku. Má vlastne memečko, volá sa Doritos Pope. No a tento obrázok obletiel internet a Rap Florence Eurogameru zahraničného na to písal článok, že akí sú úplatní herní novinári a toto dal tiež ako príklad, že ten product placement sa tam strašne rieši a takéto príliš. Odišiel potom z Eurogameru sám, boli na nich žaloby, ale väčšina ľudí sa postavila práve na jeho stranu, lebo ako keď vidíte toto, to je herný žurnalista, ktorý o niečom prezentuje a obklopený gigantickým Mountain Dew a Doritos, tak ako je to divné. A potom ako dáva sa, že pozývajú na predvázačky redaktorov a čakajú, že potom ako vylepšia hodnotenie, hej. Alebo dokonca sú také rôzne
časti a sektory internetu, kde československého, kde že vraj sa to deje. Skorka sa raz priznala, že niekto im tam chcel akože, ale toho poslali do krvu, lebo to boli debili. Mne sa stalo to, že ako nie, že by mi dávali úplatok, lebo na čo, hej, ale teda, že ako točili sme reportáž u jednej, ako tejto vývojárskeho tímu na ich novú hru a my prišli tak, že počuť, ako bolo by fajn, že keby to malo aspoň toľko to takéto hodnotenie, lebo ako boli sme o nich točili reportáž a dali nám tak vedieť, že ako bolo by fajn, keď nám dali aj tú zberateľku do súťaže a tak ja som povedal, že no tak to by síce bolo fajn, ale keď tá hra na to mať nebude, tak by to hodnotenie nedám a hotovo. Na ich šťastie, áno? Hej, tam boli také, no. Ako tam ako na ich šťastie, ja som nakoniec tej hre dal také hodnotenie, že oni boli spokojní, ale pretože som uznal, že dobre, akože nie je to nejaký dokonalé úplne, ale nie je to zlá hra, baví to dobre, tak som tomu dal také, že oni s tým boli spokojní, nie preto, že by mi to oni kázali, ale pretože som uznal, že tá hra taká je. Lebo ja som to hodnotenie viac menej pes tak mal napísané skôr, ako vôbec ku mne prišli s týmto. Problém s hlavne mladými redaktormi je príliš vysoké sebavedomie, príliš nízka sebakritika. To sme sa stretávali úplne bežne, že dobehli k nám a už boli strašní frajeri, lebo my sme ako svojho času, teraz už sme v takom dosť útlme, že otázne je, ako dlho vydrží tá redakcia, ale boli sme istý čas vlastne tak dosť na výsoní, na vrchole. A potom, keď v tom čase prišli mladí redaktori, čo nasledovali, oni boli z toho strašne v keli, že my sme v Indiánovi a robíme a potom sa s nimi stali strašní debili na verejnosti aj všade, ako iným hráčom. A čiže, ale potom ešte, keď sa s vami hádajú, že ono je to dobré, reku, je to zle. Máš tam zle spravené zábery, máš tam zlý strih, ako toto musíš prerobiť, ale nie, to je dobre a toto a ty vieš hovno. No nie, lebo to nerobíš 6 rokov do hajzlu. Takže ako tieto dve veci sú strašný problém, hlavne u mladých redaktorov, ktorí prídu do rozbehnutého projektu, ktorý už má svoje odžité. No a tiež potom, samozrejme, málo času na spánok, predtým na konách, akciách, ako tieto. Potom vznikajú takéto veci, keď mám z toho celkom, tak na to kašlem. Takže tak nemáme čas, ale ako spali sme vtedy na Adviku pod holým nebom a taký drozd nám tam chodí lietať a už ma to sralo, lebo som spal 2 hodiny iba. Ešte z okna nám kričali, že poďte sa s nami porozprávať. Tak som potom tam naháňal toho debilného drozda, lebo ma otravoval furt chudne, tak som povedal, no ako osobne vyspatý. Potreby diváka, toto je niečo, čo musí redaktor brať do úvahy. Presné informácie, presné informácie, dôveryhodnosť redaktora, humor, toto je vlastne špecifické aj pre internet. Informácie musia byť presné, zároveň redaktor musí byť dôveryhodný. To znamená, on si musí vybudovať tú dôveru k divákom, že naozaj, že im netrepem hovadiny, ale že fakt viem, čo hovorím, keď o tej hre hovorím a ja to hovorím preto, aby si nemusel míňať peniaze na hovadiny, ak ťa to nebude baviť. Hej? Alebo naopak. A potom si to niekedy oni berú osobne, niektorí takíto, čo kupujú každý rok Call of Duty alebo Battlefield, však to je dobré. Však ale dobrý, ja sa nehádam s tým, keď ťa to baví. Ja hovorím pre tých, ktorí nad tým uvažujú, že či sa im to oplatí kúpiť, alebo nie, a keď im povieš, že je to prakticky tá istá hra, čo minulý rok a tá je teraz vlastnejšia, tak sa im to oplatí viac, ale tak keď sa teba baví, tak si to kúp. Tiež humor, treba dávať humor aj z toho dôvodu, že človek na internete jednoducho ľudia teda klesajú s pozornosťou. Tiež nemusíme to byť úplne nuda, lebo však hry sú o zábave, recenzie na hry by tiež mali byť aj o zábave, nemalo by to byť len čisto to hodnotenie, lebo nehodnotíme ťažkú literatúru, hodnotíme hry, pri ktorých človek má relaxovať, možno plakať nad príbehom a podobné veci, ale každopádne nie je to akože nejaká hlboká kultúra, že by sa tam Adele niekde ako rolovala. Svižné tempo, taktiež snažiť sa hovoriť svižnejšie, alebo aj ten text mať napísaný tak, aby sa ľahko čítal, aby klzal. Málo času, to je špecificky pre teda to audiovizuálne, ako som hovoril, že je obmedzený. A subjektívna objektivita, to je niečo, čo sa hovorí o recenziách predovšetkým, lebo keď to zoberieme na hry, tak subjektívny musím byť v rámci žánra, to znamená, adventúra si nebudem hovoriť pre niekoho, kto hrá iba strieľačky, takže tam by to aj tak napadlo, že na kamenistú pôdu, ale musím subjektívne v rámci žánra tú hru hodnotiť, nemôžem porovnávať adventúru s RPGčkou, logicky, teda dnes už asi hej, lebo už sa miešajú, ale jednoducho subjektívny musím byť v rámci žánra, v rámci toho, pre akého hráča je tá hra určená. Objektívny zase v tom, že keď už tú hru porovnám, reálne poviem, pozriem, aká je, tak to hodnotenie musí byť podľa možnosti objektívne. No a tu sa dostávame k mojej obľúbenej téme, a to je jazyk a pojmy, ktorej som sa stretol vlastne za tých niekoľko rokov.
Predovšetkým Slovák to má v českej relácii ťažšie, lebo ja som bol vlastne jediný Slovák, ostatní boli všetci Česi, tuto Chris sa potom pridali jeden čas, takže sme boli dvaja Slováci v českej redakcii a oni, tí českí diváci, na to niekedy blbo reagujú, ale tí slovenskí sú radi, že tam majú nejaké svoje zastúpenie. Problém s jazykom v hrách je, že nemáme my ani ako herní novinári, ani ako hráči určené, čo je vlastne herný žargón, čo je anglicizmus a čo už je zdomácnený pojem. Čo je projekt, ktorý ja sa snažím teraz nejako rozbehnúť, že by sa to nejako už akože určilo po dohode s viacerými redaktormi. Pretože máme treba z anglicizmy ako level, skilly, ktoré ale majú slovenský alebo český ekvivalent, lebo level a úroveň je totožné slovo, skilly, schopnosti, presne to isté, ako skills a schopnosti. Nie každý hráč im rozumie, lebo väčšinou hry hráme po anglicky. Takže keď poviem, že máte, vaša postava má takéto schopnosti, ale nemusí mu dojsť, že to sú vlastne skills, že to je skill 3. Potom máme, ja som to nazval, že bohemizmy, lebo máme, že hrateľnosť. Ja som to používal jeden čas, lebo to používali moji českí kolegovia, ja som zistil, že to slovo nedáva v slovenčine zmysel, lebo čo je vlastne hrateľnosť? Ako, čo je to za pojem? Čo to určuje? Aká je to vlastnosť? Bo hrateľnosť je vlastne gameplay, že gameplay je všetky ostatné vlastnosti, ktoré tam hodnotíme dohromady. Čiže ako sa tá hra hrá, aký je z toho pocit a to je celá recenzia. Čiže vlastne hrateľnosť ako slovo nedáva logický význam. Lebo to je skôr taká barlička. Áno, v angličtine majú, že gameplay hry je takýto, ale tiež je to tak široký pojem, že ako v češtine bežne sa používa slovo hrateľnosť. Ja som ho prestal v slovenských recenziách používať práve z toho dôvodu, že mám problém s jeho logickým významom. Neologizmy. Toto vzniklo v Skorke, že perky, to keď robili recenziu na Gothic 3, v podstate sú to skilly, bolo to isté čo skilly, ale nejak z dôvodu to vývojári nazvali perks, tak to oni preložili ako perky. A vtedy takéto slova vznikajú ako neologizmy. A potom ale už máme hráčsky žargón. A to je napríklad vec, do ktorej by sme sa hrabať nemali. Máme veci ako XP, levelovať, myšítko. Vlastne je ľahšie podať myšítko ako ľavé tlačidlo myši, poviem ľavé myšítko. Potom tiež, že XP, to už je slovenský neologizmus vzniknutý v prostredí, pretože je to zobraté zo slova exp ako experience, ale je to poslovenčené na to XP. To znamená, že toto už je slovenské slovo, aj keď to tak nevyzerá. Akurát nie je kodifikované nič, ale všetci ho bežne používajú. To isté levelovať, tiež je to zobrané slovo level, ale je tam dodatá slovenská prípona a paradoxne tým pádom je to slovenský neologizmus, aj keď, nepoviete úrovňovať, to už znie debilne, takže poviete levelovať, že naleveloval som postavu, hej. Alebo grindiť, nagrindovať, čiže grind je tiež z angličtiny, ale je tam tá slovenská prípona. Lebo ako preložíte grind, veď to je tak špecifické slovo, že to nemá ekvivalent, čiže nejako si s tým poradiť musíte. Ako? Budeš tam mleť. Mleť, hej, no dobre. No, a to je vlastne to, že nové preklady a pojmy vznikajú práve za jazdy, príde nová hra s nejakou novou kravinou a musíme to vyriešiť. A to tak tiež vzniká, že občas nejednotné povenovania, hej, že niekto strašne rád používa tie anglicizmy v recenziách a potom všade len má level a skills a skill tree a máte scratch goals a takéto veci. Potom idete na startup stránky a čítate, ako niekto narejzoval 13 miliónov a chytáte sa za hlavu, lebo oni už to dávajú do extrému až. Čiže vlastne tamto si veľakrát treba dávať pozor, že aký pojem vlastne použijem a či teda sa nedá použiť slovenský pojem, lebo hlavne tieto staršie hry majú úplne bežne slovenské pojmy. Teda tieto staršie, dlhodobejšie výrazy majú slovenské pojmy úplne bežne a sú v poriadku a dajú sa používať. Dostávame sa pomaly ku koncu. No, dobre. Súčasné problémy herného redaktora, to sú teda tie, ktoré riešime momentálne. Jeden z najväčších je Social Justice Warriors. To sú tí, čo riešia sexizmus, násilie v hrách, strelby, a ktorých skrátka úplne všetko naštve. Pretože potom vlastne jedna vec je akože takáto normálna diskusia o daných veciach, ktorá tiež prebieha. Potom je druhá vec, taká tá diskusia jednosmerná, keď niekto vám niečo povie a nečaká, že ako vy budete hovoriť niečo naspäť, lebo si aj tak debil. No a tam potom vy ako herný redaktor musíte strašne brániť hry veľakrát, lebo niekedy to až prechádza na môžem. Dobre, všetci zhodneme na tom, že teda online je sexistická, keď príde na brnenia ženské, povedzme. A o tom sa nemusíme diskutovať, ale potom, keď sa niekto hádá, že Elizabeth v Bioshocku je sexistická postava, tak to už mám zase napríklad problém, hej. To isté, pri násilí hrách v tom, že samozrejme hry sú násilné, spôsobujú strieľanie, takéto kraviny. To sú veci, ktoré musíte riešiť bežne. Predovšetkým u nás je problém s YouTubeom a YouTubermi, ktorí nám vlastne ako keby zobrali celý ten reach, ktorý mali herné relácie. Sice my sme mali konkurencie, konkurovali sme si viacerým navzájom, ale vždy bol priestor.
Zrazu priestor nemáte, lebo prišli ľudia ako Gogo, Fetipilov a podobní, ktorí streamujú a robia videá na hry a na ktorých názore momentálne záleží viac ako na názore redaktora, ktorý to robí niekoľko rokov a jednoducho má odohratých viac druhov hier a má odohratého toho veľa. Čo ako je logické, lebo áno, ten vývoj je, YouTube umožnil strašne jednoduchým spôsobom robiť to, čo my sme nemuseli riešiť práve kedysi tie problémy, že tie technické veci, teraz to technické zázemie za vás rieši vždy niekto iný, v tomto prípade treba z YouTube. Čiže urobiť si teraz kanál a robiť ako názorové ovplyvňovanie nie je také ťažké. No a tým pádom vlastne u nás sa z tých youtuberov stala taká gigantická bublina, keď sa robili craftcony a robili sa youtubecony nejaké a robili sa okolo youtuberov, z ktorých sa stali celebrity pre decka, sa urobila taká gigantická bublina, ktorá vlastne vytlačila všetko ostatné. A zrazu to, že my máme 10-krát viac roboty s tými videami, lebo jednoducho to sú hodiny a hodiny práce, každá recenzia, čo vie každý, kto s tým aspoň trochu robil, postprodukcia, grafika, že celá redakcia je to organizácia, sú to robia to 6-7 ľudia, jeden kanál, tak to zrazu vôbec nemá váhu, pretože Gogo povedal. Alebo Fatty povedal, alebo House, alebo Fatty Army, alebo neviem, ktorí všetci. Skrátka, youtuberi rôzni, ktorí robia let's play, čo je momentálne, čo je v skutočnosti najjednoduchší formát, aký môžete robiť, lebo to len hráte a kecáte. Majú vlastne, čo ako je to, majú tiež miesto na internete, o tom nehovorím, ale veľakrát vlastne oni trepú strašné hovadiny. Nedávajú tam tú pridanú hodnotu tých informácií okolo hier, ktoré dávame my, čo vlastne s tým robíme dlhé roky a čo máme ten prehľad nejaký. Koľkokrát sa teda stáva, že u nich sa dohráva aj product placement, ktorý nepriznávajú. To teraz bola nedávno teraz strašná kauza okolo toho. Dokonca ale okolo hier bolo, že vlastne boli ten gambling na CS-ku s tými zbraňami. A vlastne my sme to riešili ako normálnu reportáž okolo toho a dokonca nám sa začali ozývať a nás začali odpovedať jeden konkrétny slovenský streamer, ktorý si na tomto vyrobil vlastne celý fanbase a zarábal na tom, že prezentoval práve tieto gamblingové veci. Takže on začal nám verejne ako keby nadávať, odpovedať a my sme zase ešte urobili dodatok k tomu pôvodnému videu, na čo on odpovedal, lebo si stále myslel, že my myslíme konkrétne jeho, ale my sme riešili celú tú tému. A vlastne oni sú takto, že problém je, že potom to sú ľudia, ktorí sledujú strašne veľa ľudí, koľkokrát akože mladá generácia, a oni názorovo ovplyvňujú, majú ako silný názorový potenciál práve v tom, že ich sleduje veľa ľudí. A jednoducho, blbšie sa to kontroluje, lebo v celom projekte je jeden človek. Je tam 7 ľudí, ktorí sa kontrolujú navzájom, že keď šéf robí blbosti, tak buď odchádzam, alebo to dám vedieť, alebo takto. Čo u nás sa tiež dialo, že jednoducho šéf urobil blbosť a jednoducho my sme potom za to zvyšok redakcie sprdli a sme sa dostali k nejakému konsenzu, že dobre, urobíme to inak. Čiže to je problém a hlavne v tom, že ťažko sa robí konkurencia, im sa strašne ťažko konkuruje. No a potom sú problémy po technickej strane, keď sa robí access hrami, lebo tie treba hodnotiť na jednej strane, lebo ľudia si ich môžu kupovať. Na druhej strane to sú nedokončené hry, takže ako budete hodnotiť hru, ktorá ešte stále nie je dokončená? Ja s tým mám osobne dosť veľký problém, keď som robil Culling, tak ten som robil iba ako preview, nerobil som recenziu. A treba Subnautiku som teraz robil a tu chceli, že chceme recenziu. Oni nám priamo dali z toho týmu, čo to robili, že my chceme urobiť, aby ste na to urobili recenziu. Že ja na to teraz riešim, že ako na to urobím recenziu, pretože tá hra vyjde vo verzii 1.0 až v januári, má veľa technických problémov, je síce dobrá, je takto, ale neviem ešte, ako sa vysporiadam s tým hodnotením tej hry, keď jednoducho tá hra nie je dokončená, ale každý vie, že nie je dokončená a sa platí sa za ňu v tú nižšia cena, suma. Takže ako blbo sa to hodnotí, ale oni to hodnotenie vyžadujú, lebo ja musím hráčom povedať, či si ani to oplatí kúpiť už teraz v Early Access alebo nie. Tiež otázka, aký zmysel má dnes už herná redaktorčina, čo vidíme, že herné časopisy mali problém už teraz. Nedávno, keď levela skore prechádzali už na tie level, prechádzali na ten hajzel papírový formát, že už vlastne prestali robiť DVD prílohy, pretože to finančne neutiahli a takéto veci. Skore tiež už malo problémy. No tak teraz už sa to deje ďalej, už nie len v printe, ale už máme problémy aj my, čo robíme vlastne na internet, že už čo gamepage, ale už relácie, ktoré sú na internet robené, majú problém, pretože existujú reviews, pretože existuje Metacritic. Že aký zmysel má to už sa riešil 2009. Aký zmysel má herná žurnalistika vôbec? Tam je ten problém, že ona stále, lebo toto je vlastne niečo, čo sa volá občianska žurnalistika. Bežní novinári, reportéri to riešia už roky,
že jednoducho každý má teraz smartfón, každý si natočí protest, ide tamto, ide tamto, na čom vôbec existuje novinár v dnešnom svete ako taký. A oni s tým vlastne bojujú, že jednoducho máme kopec alternatívnych webov, máme takéto, takéto, na čo je komu ZME, na čo je komu Denník N, na čo je komu Pravda a všetky tieto zaužívané u nás už noviny, keď ľudia majú milión ďalších a môžu ísť sami do terénu a tak. A to isté sa deje v hrách. Lenže v hrách ešte stále má tá herná žurnalistika zmysel vo viacerých veciach, a síce, že Steam reviews vznikajú až keď tá hra vyjde. Redaktori robia recenzie koľkokrát dopredu, ešte že dostanú týždeň pred vydaním hru a vedia povedať, či vôbec tí, prečo robia prvé Steam reviews, či sa to vôbec im oplatí kúpiť. Redaktori chodia na akcie, majú dohodu ešte stále vlastne s distribútormi, že ich budú pozývať, že môžu informovať o veciach prvý. Čiže ešte stále tá exkluzivita tam minimálne je. Je tam tiež, povedzme, tie skúsenosti a takéto veci, že naozaj, že venujú sa, že redaktori sa tomu venujú profesionálne a musia sa tomu venovať profesionálne a musia to robiť dobre a kvalitne, pretože to majú v popise práce a hotovo. Čiže ako stále má zmysel tá herná žurnalistika, ale už sa vlastne bojuje práve tiež s tou občianskou alebo teda hráčskou žurnalistikou a bojuje sa s tým, že či ešte máme miesto v dnešnom svete. Ale to je zase už taký dlhodobejší problém, že to sa ešte bude riešiť roky, medzi tým budeme musieť riešiť tieto tri veci. Kým budeme musieť riešiť naozaj aj toto, tak tieto tri riešime aktuálne. A tým by sme aj skončili, to boli také tie problémy úskalia hernej žurnalistiky. Tuto mám ešte povinný reklamný snímok. Ako som vám spomínal, tak teda na YouTube kanáli Popcast, tam riešime popkultúru ako takú každý týždeň v pondelok ráno. Tento pondelok ráno vyjde report hneď z tohto konu, čiže dnes večer nespím. Ale v každý pondelok ráno máme také zhrnutie v popkultúre všeobecne za posledný týždeň, čo sa udialo 5 najdôležitejších správ, zhustených do 5 minút, 3 až 5, niekedy 7 minút. Robíme tam aj blbosti, nie je to len akože o informáciách, ale informácie tam vždy sú a sú akože aktuálne. Indian TV, CZ, keď to hľadáte na YouTube, musíte tam dať to CZ, pretože mám nájde nejaké indické televízie. Tak vlastne to je ten herný projekt, na ktorom robím už od samého začiatku. A mal som asi rok pauzu, teraz som sa tam vrátil. Občas robím recenziu, lebo už nestíham toľko, čo kedysi. Ale akože teda to je druhý projekt, ktorému sa venujem. To je už čisto herný projekt. No a potom Oldgames.sk, to je teda stránka, z ktorej som čerpal. To robí práve Error Code, stránka, z ktorej som čerpal tie staršie Didmagia časopisy. Veľmi dobrá stránka, kde nájdete vlastne združené práve takéto informácie o starých hrách, o histórii hernej žurnalistiky. Nedávno som založil na Facebooku stránku Herná hudba na každý deň, ktorý každý deň dáva dve zaujímavé herné skladby z nejakého žánra so soundtrackov, takže keby ste chceli si občas niečo pustiť, tak tam. Tiež Inferno na polícii, čo sú knižné recenzie, keby vás to zaujímalo. Bordagelands, čo je pomerne zaujímavý YouTube kanál o hrách a streamy. A ak by ste mali záujem ešte o tejto popkultúrnejšie veci, tak stránky Fandomeska a Sifieska sú celkom zaujímavé veci, ktorými vlastne úzko spolupracujeme. Takže teda to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť, za to, že ste sa sem zišli toľky na takto skorý čas, lebo som nečakal, že až tak veľa ľudí príde pri mne. A tak snad ste si to užili a užite si zvyšok konu.